Další poháry! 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 Domáci hrajú dobre, keď aj si dali ten vlastňák. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na etipos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Ďalší víkend a ďalšie inoligové zážitky. Našou cieľovou destináciou bolo tentokrát Záhorie. A odpálime si to hneď prvou a dôležitou otázkou. Tak čo nás tu dnes čaká? Výborne, začíname veľmi otvorene. Skúsme to inak. Ahoj, ja som Miro. Ja som kapitán. No, to už je lepšie. Nachádzame sa na Záhorí, v malej dedinke v Sobotišti. A teda dneska nás čaká určite zaujímavý zápas, keďže bojujeme o prvú peťku v našej lige. Tréner Lakšárskej Novej Vsi však už pred zápasom vedel, čo môže byť príčinou prípadnej prehry. Máme slabú tréningovú morálku, tak každý zápas je pre nás ťažký. I keď nálada medzi fanúšikmi a hráčmi bola v úvode trochu pochmúrna, môžeme sa vyhovoriť na to počasie. Naše kroky nás zaviedli tam, kde je vždy veselo, a to do bufetu. Tam sme išli na tutovku. Ale aha, čo to je, čo to je? Cibulový chlebík? Navíc nemáme. Navíc nemáme. Ale ja si nemôžem dať cibulový chlebík. A tu sa nemecelú, ba hráči hrajú všetci. Poté sa lepšie pije. Pekne nám to uzavrel tento miestny pán. Dôležité je, aby chlapci byli zdraví. Nesírajú po papuli sednám, áno, keď tak vyjadrím, ale by boli do roboty. A či tu dnes aj padne nejaké to po papuli, na to sa poďme pozrieť. Začína zápas 7. ligy oblastného futbalového zväzu Senica medzi Sobotišťom a Lakšárskou Novou Vsou. Prvé minúty sa museli chlapci trošku zahriať. Prihrávky sa preto niesli v duchu. Čím ďalej od spoluhráča, tým lepšie. A keď sa zahriať nepodarilo takýmto štýlom, tak poďme pekne telo na telo. No, už to vyzerá, že sme v správnej prevádzkovej teplote a dokonca sa tu začala črtať aj prvá šanca. Rozhodca to ale v tomto prípade odpískal úplne presne. Tam ruka, tu bez nohy. A tu krásny, nechytateľný vinkel a prvý gól zápasu správačky Jakuba Štefanovského. Sobotište Lakšárska Nová Ves 0-1. O chvíľu na to mali domáci možnosť vyrovnať. Túto šancu však naozaj excelentne zahodili. Pri súperovej bráne to bola zatiaľ naozaj bieda. Svoju si však po prvom góle strážili ako oko v hlave. Opäť trošku pritvrdíme. Futbal, na ktorý sme sa zatiaľ pozerali, bol dosť skúpy na góly a akcie. Podobne na tom boli aj fanúšikovia. Tí zase šetrili slovom. Páni, môžem ísť za vami? Nie. Ale to... Aký je futbal zatiaľ? Dobrý. Aký je futbal podľa vás? Povedzte. Aký futbal je dnes? Chlapci hrajú také rozhádané ten futbal. Nemá to taký náboj futbalový. Chýba tomu elán. Dave sa však našiel aj skalný fanúšik, ktorý by mal začať so svojimi schopnosťami tipovať. Jeho predpoveď bola až mrazivo presná. A kto dá gol? Hecht. Kto? Hecht. A Hecht. Michal Hecht dáva do pár minút gól a domáci tak vyrovnávajú na 1-1. Domáci prvým gólom chytili druhý dych. A kapitán Miroslav Tomeček predviedol naozaj krásne technické kúsky. Škoda len, že sa k nemu nikto na konci nepridal.
Pred polčasom sa chlapci ešte rozhodli trošku prikopnúť a takto nepríjemne zneškodniť aj poslednú šancu prvej 45 minútovky. Řekl bych, že na takú vesnickú ligu je to celkem dobrý. Domáci hrajú dobre, keď aj si dali ten vlastniak. Služená remíza zatiaľ. Na záver budú domáci smutní, lebo Lakšáre musia vyhrať. Kto dá gol? No nejaký futbalista v bielom. To je jedno. To je úplne jedno. Aký futbal zatiaľ? Výborný. Trošku to je také poslabšie. Už v úvode druhého polčasu bolo jasné, že tu si nikto nič nedaruje zadarmo. No a po pár fauloch takmer prišla aj ďalšia bránka. Škoda však, že len takmer a škoda, že tá tréningová. Tu už to bolo o niečo nebezpečnejšie. Za tieto zákroky domáceho brankára Lukáša Pulmana dávame palec hore a klobúk dole. Tak toto už áno. Hostia sa s výsledkom 1-1 nechceli zmieriť ani náhodou. Videli sme útok za útokom a ako by to bolo inak, aj faul za faulom. A keď protihráča neodstaví jeden, odstaví ho druhý. Útoky sa so zvyšujúcimi minútami začali prelievať z jednej strany na druhu. Stále však bez úspešného konca. Čo hrotilo aj atmosféru. Na ihrisku však začal byť aj iný problém. Pre fanúšikov ten podstatnejší. Ďalšie poháre! Poháre! Ste našli? Máme poháre, dosť. Hej, a vy tu tak chodíte, kričíte, nemáte poháre, chleba nemáte. Musím ísť. Ako náhle sa to však vyriešilo, prišla veľká radosť v podobe tretieho gólu v zápase. V 83. minúte ho do bránky vpravil domáci kapitán Miroslav Tomeček. A čo na tento gól hovorí Miro Brácho? To sa nedá slovami opísať. Domáci sa ešte pokúšali finálne skóre zvýšiť. Už sa im to však nepodarilo. Posledný výkrik, štandardka a koniec zápasu. Sobotište Lakšárska Nová Ves 2-1. No tak to by mal vyzerať každý zápas, aké sme bojovali a akurát nám chýbajú body. Kde bola taká najväčšia chyba podľa vás? V tom, že sme nevyužili šance, ja každý zápas. Ťažký zápas, ubojovaný, pre oko diváka asi nič moc, ale vďaka Bohu sme to zvládli dotiahnuť do víťazného konca. Nie, dobre to je, dobre to je. My sme spokojní, akurát, že sme prehrali. No. Ale nevadí. Život ide ďalej, ne?